Dobrý deň, vítam vás v ďalšej prednáške praktických lekcií. V dnešnej prednáške sa budeme venovať zostaveniu stravovacieho plánu, povieme si nejaké tipy a skúsim vám túto prednášku obohatiť aj nejakými skúsenostiami z praxe. Povieme si, čo sú hlavné fázy spracovania stravovacieho plánu. Dôležitým faktorom je získať čo najviac informácií o klientovi. Tie informácie môžete získať pomocou dotazníka alebo vstupného pohovoru, respektíve ideálne kombináciou obidvoch týchto faktorov. Ten osobný pohovor už od doby covidu vlastne vieme aplikovať aj online formou, takisto ako teda naše praktické lekcie. Avšak záleží, z ktorej časti republiky alebo teda sveta váš budúci klient bude žiť a či teda máte dostupné metódy k tomu, aby ste sa stretli, alebo teda budete fungovať online formou. Takže odporúčam aj do vašej budúcej praxe dať možnosť využiť aj online služby, aby ste naozaj mohli získať teda čo najviac klientov. Jedinou nevýhodou je to, že počas toho online stretnutia nedokážete zmerať tohto klienta na Invady alebo na Tanite, ale tohto klienta viete vlastne potom poslať niekam inam v rámci jeho bydliska na pobočku, aby sa odmeral a tieto údaje potom viete samozrejme využívať v rámci toho coachingu a v rámci tej zmeny životného štýlu. Ďalším dôležitým faktorom, alebo teda fázou spracovania stravovacieho plánu bude ujasnenie si alebo zadefinovanie si aktuálneho stavu klienta a vyvodenie záverov. Ten aktuálny stav klienta teda získate na základe toho, aké informácie ste získali od neho alebo od nej, takisto na základe diagnostiky alebo analýzy doterajšieho jedálničku a celkovo doterajšieho životného štýlu, akým klient žije. Nie len čo sa týka teda stravovania, ale aj pohybových aktivít, spánkového režimu, pitného režimu a tak ďalej. Všetky tieto aspekty a faktory sú veľmi dôležité k tomu, aby ste naozaj vedeli čo najefektívnejšie dosiahnuť váš spoločný cieľ. Ďalšou fázou bude prevedenie výpočtov. Odporúčame teda výpočty vykonávať v našej tabulke Harris Benedict, s ktorou vás už oboznámil môj kolega Vladimír. Ďalej to bude zostavenie stravovacieho plánu, to znamená, že to skladanie toho jedálničku, ideálne, aby ten jedálniček bol samozrejme pestrý, aby tam boli naozaj tie jedlá vyvážené, aby mali komplexné sacharidy, dostatok kvalitných bielkovín a samozrejme aj tukov. A samozrejme nesmie chýbať vláknina. Tá vláknina je naozaj veľmi dôležitá a často na ňu zabúdame a naozaj u nás na Slovensku je príjem vlákniny veľmi smutný a naozaj na nízkej úrovni, takže na toto treba určite dbať u klientov a upozorniť ich na to, že tá prevencia v rámci nejakých závažných ochorení je naozaj kľúčová. Ďalšou fázou je spracovanie odporúčaní pre klienta, to znamená, že suplementačný plán bude súčasťou teda záverečnej práce a teda spracovania stravovacieho plánu. Ako som spomínala už v predošlej prezentácii, ten suplementačný plán poprosím, aby ste teda doplnili nejaké vaše odporúčania, ktoré suplementy sú kľúčové, možno v akých ročných obdobiach, alebo samozrejme záleží aj typ klienta, akého klienta budete mať. Ak napríklad budete odporúčať horčík alebo teda magnézium, tak odporúčam, aby ste doplnili aj konkrétnu formu horčíku, ktorá je z vášho pohľadu tak najviac efektívna alebo najviac strebateľná a ideálne doplniť aj časy príjmu týchto suplementov. Či odporúčate suplementovať daný vitamín alebo minerál ráno, na obed alebo večer, koľkokrát do dňa a aké množstvo. Návrh pohybových aktivít by mohol byť tiež súčasťou záverečnej práce, takže aké aktivity navrhujete, ako často, možno koľko minút prechádzky denne odporúčate, alebo koľko krokov, kľudne môžete odporúčať vaše osobné preferencie, pretože ja často odporúčam mojim klientom alebo klientkám to, čo aplikujem aj ja v živote a naozaj, čo vidím, že mi pomáha a ako keby mi zjednodušuje ten život v rámci
v rámci nielen teda toho spaľovania kalórií, neriešime teraz len to spaľovanie kalórií a pohyb, ale samozrejme aj na tú, po tej psychologickej stránke, aby ten klient alebo klientka sa cítila lepšie, vedela sa niekde zregenerovať aj mentálne a potom ten prínos váš teda bude ešte vyšší. Podstatné bude teda získanie údajov od klienta vo forme dotazníku. Ten dotazník, ako som spomínala, nájdete v Moodle, ale viete si vytvoriť aj ten váš vlastný. Podotýkam, pokiaľ teda budete mať prvé stretnutie s klientom alebo s klientkou, či už online alebo osobne, určite určite odporúčam dať podpísať spracovanie osobných údajov, aby ste naozaj s tými údajmi teda mohli ďalej pracovať a mali ste teda ten súhlas toho klienta na papieri. Takže ten dotazník bude obsahovať osobné dáta, typ zamestnania, ten je veľmi podstatný, či to zamestnanie je skôr sedavejšie alebo aktívnejšie. Vzhľadom na to teda budete aj vytvárať ten stravovací plán, pretože je rozdiel, či niekto celý deň sedí a toho pohybu má menej, alebo ak má niekto fyzicky náročnú prácu, tak to spaľovanie a teda toho pohybu tam bude určite o dosť viacej. Úroveň stresu je takisto podstatná. Je dôležité ten stresor minimalizovať a takisto v rámci zmien a toho coachingu s tým klientom pracovať tak, aby pod tým vysokým stresom nebol, ale práve naopak, aby sme sa snažili ten stres minimalizovať a teda znižovať, aby teda tie procesy prebiehali čo najlepšie a najefektívnejšie a dosiahli si ten výsledok tak, ako je teda vašim cieľom. Zdravotný stav je takisto veľmi podstatný, takže zistiť, aké lieky alebo teda aké liečiva klient alebo klientka príjma, aké sú tam zdravotné obmedzenia, ako som spomínala v predošlej prednáške, pokiaľ tam nejaké ťažšie ochorenie alebo naozaj závažné ochorenie, odporúčam posunúť tohto klienta alebo klientku nutričnému terapeutovi alebo teda lekárovi a s tým, že vysvetliť klientke, že z akého dôvodu teda nemôžete alebo teda nie je vo vašich rukách pracovať s daným ochorením, pretože naozaj v rámci teda našich, ale aj iných kurzov výživových poradcov my nemáme dosah na ľudí, ktorí sú naozaj vysoko nároční, čo sa týka zdravotných nejakých ťažkostí. Takže tam už odporúčame odborníkov, ktorí s tým naozaj pracujú na dennodennej báze a majú s tým naozaj veľké skúsenosti a majú na to vzdelanie. Kľúčový bude aj prehľad stravovacích návykov, takže ako urobíme analýzu klienta, urobíme analýzu aj doterajších stravovacích návykov, zhrnieme životný štýl, taký ten denný režim, ako ten klient alebo klientka funguje od rána do večera, kedy vstáva, kedy chodí spať, či je ten režim pravidelný alebo nepravidelný, to je tiež veľmi podstatné, či chodí do práce pešo, električkou alebo autom, či sa aj darí nejaký pohyb počas dňa, alebo naozaj je to skôr sedavejšia práca, či je pravidelný obed, či vôbec obeduje, alebo chodí obedovať do reštaurácie, prípadne doma, to je tiež veľmi podstatné, pretože naozaj tie kalórie v reštaurácii nemáme veľmi pod kontrolou. Netvrdím, že veľa ľudí má pod kontrolou kalórie doma, ale v tej reštaurácii predsa len používajú viacej možno tých olejov, rôznych tých omáčok a tam naozaj to jedlo môže kaloricky veľmi rýchlo stúpať. Pitný režim je takisto kľúčové spomenúť, aký typ tekutín odporúčate a koľko. Preferované odmietané potraviny sú tiež veľmi podstatné pre vás ako výživového poradcu, ktorý ide vytvárať teda jedálniček pre toho klienta. Možno sa stretnete pri niektorých potravinách s tým, že ten klient tú potravinu ani neochutnal, ale má k nej odmietavý postoj. Tam odporúčam dať nejaké návrhy spracovania tejto danej potraviny a možno zmení názor, pokiaľ nie, tak samozrejme nejdeme nútiť nikoho do žiadnej potraviny. Rodinná anamnéza je takisto kľúčová, či v rodine sa už teda vyskytovali nejaké ochorenia alebo teda nadváha. Za mňa je to skôr záležitosťou toho, v akom prostredí to dieťa vyrastá. Takže pokiaľ celá rodina má nadváhu, obezitu, takisto aj rodičia, je veľmi pravdepodobné, že aj to dieťa bude mať, alebo teda má a trpí teda nadváhou. V dospelosti je to potom o to ťažšie. Takže vždy je dôležité upozorniť tých klientov, aby svoje deti vychovali tak, aby to dieťa v budúcnosti nemalo problém s váhou a nemuselo riešiť nejaké diety alebo teda zmeny režimov. Čo chcem ale podotknúť?
zmena životného štýlu alebo zmena jedálničku nie je cieľom tá redukcia hmotnosti, teda nemalo by to byť hlavným cieľom. Hlavným cieľom by malo byť to, že chceme ako keby upevniť a zlepšiť zdravotný stav klienta a skvalitniť život toho klienta. Samozrejme, sekundárnym faktorom je už tá redukcia hmotnosti. Jedno s druhým samozrejme súvisí, pokiaľ má niekto nadvahu, tak samozrejme nebude sa cítiť asi ideálne, ale pokiaľ ten tuk navyše schudne, viscerálny tuk, ktorý je veľmi nebezpečný, keď zhodí, tak samozrejme minimalizuje riziko nejakých zdravotných ochorení, skvalitní si život, cíti sa lepšie, takže vidíte, že to ide ruka v ruke. Ale len aby ste mi rozumeli, základom je upevnenie si zdravia a celkovo, aby ten človek bol fit a cítil sa vitálny a vedel vykonávať rôzne činnosti v rámci dňa, či už teda v rámci pracovného alebo osobného života. No a podpora rodiny je takisto veľmi kľúčová, aby bola. Športové aktivity je tiež dobre spomenúť v minulosti, ale aj v súčasnosti, prípadne, či má ten klient nejaký cieľ, či už napríklad zabehnúť maratón, alebo chce sa naučiť dvíhať sa na hrazde. Akýkoľvek malý cieľ vie toho človeka motivovať a nabudiť k tomu, aby sa posúval postupne, aby naozaj išiel si za tým cieľom. Takže je dôležité rozdeliť si tie ciele na jeden veľký cieľ, napríklad úbytok 20 kg, ale rozdeliť si ho aj na malé ciele, napríklad za jeden mesiac hodiť aspoň 2 kg tuku. Ďalej to môže byť za 2 mesiace sa dostať na úroveň denného prejdenia 8000 krokov, čokoľvek. Naozaj je dobré vymyslieť pre toho človeka nejaké motivačné ciele, prípadne dohodnúť sa samozrejme s tým klientom, čo by teda chcel splniť a čo získať. A toto naozaj pomôže k tej motivácii u tých klientov, pretože mnoho ľudí sa bude snažiť s tým prestať alebo budú mať chvíľky, kedy ich to nebude baviť, táto celá zmena. Nebudú to vždy zvládať, možno sa vyskytne niečo v živote stresujúce alebo budú mať nejaké problémy v práci alebo doma. To bude o to náročnejšie, takže dôležité je, aby ten výživový poradca pri tom človeku stál, podporil ho, ale zároveň je dôležité, aby ten sám človek chcel tú zmenu. Nemôžete vy vykonávať niektoré činnosti za toho človeka, takže dôležité držať si určitú bariéru medzi klientom a vami, ale zároveň byť podporný v daných situáciách, v daných chvíľach. Čo sa týka osobného pohovoru, tak samozrejme stanovenie cieľov, to som už spomínala, dať si tam nejaký časový horizont. Dôležité je vysvetliť klientom, že niektoré zmeny nepôjdu tak rýchlo, treba byť samozrejme trpezlivý. Niekedy sa pýtam aj klientov, ako dlho majú nadvahu. Často mi odpovedajú, že je to niekoľko rokov a mám pocit, že niekedy by chceli tú zmenu za 1 mesiac alebo 2 mesiace, ale treba im vysvetliť, že keď 20 rokov vedeli mať plus napríklad 15 kg hore a to telo naozaj živiť nie úplne kvalitným jedlom a to telo nemuselo ani dostávať dostatok pohybu, čokoľvek tam mohlo byť samozrejme, mohli tam nejaké iné problémy, tak nechce za 1 alebo 2 mesiace získať takú a takú hmotu. Všetko chce čas a trpezlivosť. Meranie zloženia tela je podstatné, pokiaľ teda nemáte k dispozícii prístroj, tak odporúčte toto meranie alebo tohto klienta inému výživovému poradcovi iba na meranie, alebo sa dohodnete s nejakou firmou, ktorá by vám toho klienta premerala a už ďalej s tým klientom pracujete vy. Motivácia a očakávania klienta. Ako hovorím, tá motivácia môže časom klesať, je dôležité vymýšľať si možno nejaké malé ciele, možno nejaké pravidelné stretnutia, pravidelné rozhovory, aby naozaj ten klient bol pod dohľadom, aby to nebola záležitosť toho, že vy odovzdáte ten jedálniček a s tým klientom sa neuvidíte najbližší pol rok. Naozaj tie stretnutia by mali byť pravidelné, či už na týždňovej báze alebo dvojtýždňovej báze. Je to samozrejme na vás, ako to budete mať nastavené, ale tá spolupráca bude často 3 a viac mesačná, čo sa týka teda nejakých dlhodobých zmien alebo naozaj naučenie toho klienta, ako sa má stravovať. Tu nie je cieľom úplne len vytvoriť jedálniček pre toho klienta, ale naozaj naučiť toho klienta, ako sa má správať v daných situáciách, čo sa týka výživy alebo aj pohybu, a aby vedel naozaj zostaviť si ten jedálniček časom aj sám, aby rozumel, čo je bielkovina, čo je sacharid, čo je tuk, aby to vedeli kombinovať a naozaj dôležité upozorňovať pred rôznymi mýtmi, ktoré sú
na internetoch a naozaj, aby neveril rôznym veciam, ktoré sa šíria internetom, pretože tie informácie dnes neúrekom a naozaj sú tam aj správne aj nesprávne informácie, žiaľ, takže naozaj upozorniť na to tých klientov a edukovať ich. To je veľmi podstatné. Údaje, ktoré potrebujeme k výpočtom, sú dôležité teda od klienta, tie, ktoré teda zistíme, ale teda aj tie, ktoré odmeriame na báze teda či už InBody alebo Tanity. Veľmi dôležité, čo som nespomínala, je, čo sa týka pohybu, aj intenzita pohybu. Ako často ten klient trénuje, aký je to typ pohybu. Je rozdiel, či niekto robí hodinovú jogu, meditačnú jogu napríklad, a hodinu ide behať. Tam je to kalorické spalovanie úplne rozdielne, takže aj toto treba samozrejme zohľadniť v tom, koľko kalórií nastavíte danému klientovi alebo klientke. Samozrejme, vy nastavíte nejaký príjem kalórií. Môže byť, že zistíte po mesiaci, že nie je to úplne najlepšie riešenie, že musíte buď pridať alebo ubrať z kalórií, pretože to telo nefunguje ako robot, že teraz to nastavíme a ideme podľa toho, ale veľa sa môže zmeniť počas toho mesiaca, alebo možno, že ten výpočet nebude úplne najpresnejší na začiatok. Možno ten klient začne o 2 týždne na to cvičiť, bude tam mať väčší výdaj energie, takže je potrebné pracovať s tým príjmom energie počas tej teda spolupráce a samozrejme dôležité, aby nebol nejakom hlbokom deficite dlhé obdobie, maximálne by som odporúčala možno nejaké 2-3 mesiace, potom trošku vyťahnuť kalórie hore a znovu môžete nastaviť nejaký deficit. Ja všeobecne neodporúčam veľmi hlboké deficity. Kalorický deficit by som odporúčala možno nastaviť do nejakej úrovne, nie veľmi hlboko, ako odporúčam plus minus 500 kalórií maximálne. A možno by som skôr dala jemnejší deficit kalorický, aby to až tak nebolelo, čo sa týka výživy, ale doplniť nejakú pohybovú aktivitu, ktorou si vie ako keby ešte pomôcť a vie pospolovať viac kalórií. Takisto to chudnutie je oveľa efektívnejšie, keď je tam pridaný aj pohyb a nie len výživa. No a kľúčovým je samozrejme ten cieľ spoločný, ktorý sme už spomínali. Dôležité informácie od klienta sú teda údaje o zdravotnom stave, to sme už spomínali. Pokiaľ je tam nejaká alergia alebo intolerancia, s tým veľmi jednoducho vieme pracovať a teda odporúčiť potraviny, ktoré klient môže alebo ktoré naopak nemôže. Rodinná anamnéza, alebo teda obezitu v rodine som už spomínala. Bude kľúčové, aby tá rodina tohto klienta podporila a práve naopak, aby mu nehádzala pod nohy polena, ako sa hovorí, ale aby to prostredie, v ktorom ten klient bude, bolo naozaj podporujúce a vedel ten výsledok dosiahnuť. Nepoviem, že veľmi jednoducho, pretože určite to bude náročné, ale bude to určite jednoduchšie, keď bude mať okolo seba ľudí, ktorí ho podporujú a naozaj, ktorí mu držia palce. Takisto je dôležité zistiť od klienta, koľko akých diét už absolvoval alebo absolvovala. Pokiaľ sú to klienti, ktorí mali nespočetné množstvo diét, tak je možné, že tam bude trošku náročnejšia spolupráca v zmysle toho, že tí klienti sa často boja jesť, boja sa kalórií, takže vy keď nastavíte nejaký jedálniček, tak oni zrazu si môžu z neho škrtať niektoré jedlá a budú naozaj sa snažiť jesť menej. Treba ale vysvetliť a pracovať s tým človekom, že naozaj ten príjem kalórie je nastavený dostatočne, tak aby ten človek samozrejme redukoval hmotnosť, teda pokiaľ ide o redukciu hmotnosti, ale zároveň aby bol vyživený, aby nebol podvyživený, ale aby naozaj mal dostatok energie na všetky aktivity. Pokiaľ je to teda, ako ich nazývame, väčší dietári, tak tam to bude trošku náročnejšie s tou psychikou, naozaj nastaviť toho človeka na túto úroveň. Niekedy bude potrebné spolupracovať aj s psychologom, nie len čo sa týka redukcie hmotnosti, môžu to byť aj iné cieľa, ale skôr takéto celkové nastavenie toho klienta, ako keby nastavenie toho vnímania jedla. Niektorí to budú mať naozaj trošku psychicky pokazené, čo sa týka v zmysle vnímania jedla ako takého alebo celkovo jedenia. Preto, ak máte k dispozícii nejakého odborníka, nejakého psychologa alebo psychologičku, tak určite odporúčam spoluprácu spolu s nimi, lebo väčšine klientov to naozaj pomáha a tie výsledky sú potom o to efektívnejšie. Samozrejme, nehovorím, že každý to bude potrebovať, ale myslím si, že v dnešnej dobe je veľké množstvo ľudí a najmä tí, čo majú nadvahu, tak potrebujú aj takúto pomoc. Tam môžu byť aj iné
iné problémy z minulosti, z detstva a tak ďalej, alebo problémy, ktoré sa zajedali a naozaj treba ich vyriešiť. Ale samozrejme, kľúčové sú čísla, takže nastavenie aj toho správneho kalorického príjmu je veľmi kľúčové, aby naozaj ten kalorický deficit bol nastavený, až vtedy vlastne ten človek vie chudnúť. Podpora okolia, ako som spomínala, je veľmi podstatná. Čo sa týka prístrojov, tak odmeriame teda hlavne percento tukov, koľko percent máme svalovej hmoty, obsah viscerálneho tuku je veľmi kľúčový. Tu často aj upozorním ľudí, alebo teda klientov na to, aby si dali pozor na obsah viscerálneho tuku, pretože práve ten je nebezpečný pre to telo, v zmysle už aj regulácie hormónov alebo celkovej kondície, tí ľudia, ktorí majú naozaj vysoké množstvo viscerálneho tuku, tak tú kondičku majú o mnoho horšiu, rýchlo sa zadýchavajú, môžu mať zhoršený spánok, celkovo sa cítiť zle, hormóny môžu mať rozhádzané, hej, takže tam naozaj tie riziká sú veľmi vysoké. Čo sa týka percenta podkožného tuku, samozrejme tiež nehovorím, že je zdravý, ale je menej nebezpečný ako obsah viscerálneho tuku. Obvody telesných partí InBody odmeria, avšak pokiaľ máte iný prístroj, tak odporúčam klasickým krajčerským metrom tieto obvody odmerať. Tieto skratky už určite poznáte z našich prezentácií a budeme ich samozrejme využívať potom aj v budúcnosti. Index ABSI, asi ste už o ňom aj počuli. Je to trošku presnejšie číslo ako index BMI. BMI index sa už veľmi nepoužíva, teda ja ho veľmi nezvyknem používať, pretože to je v podstate iba pomer hmotnosti a výšky, avšak keď ten klient bude mať veľké množstvo svalovej hmoty, tak to BMIčko môže byť naozaj zvýšené a reálne vidíte, že ten klient nemá nadvahu, ale má len vyššie množstvo svalovej hmoty, tým pádom je to skôr silovejší typ, ale má normálnu váhu, ale nie je obézny. Takže preto ten BMI index nie je úplne presný. Index ABSI používajú niektorí lekári. Do tohto vzorca používame obvod pásu cez pupok, to znamená, že index ABSI nám ako keby ukazuje, aké je tam riziko civilizačných ochorení. A to riziko týchto ochorení, či už to teda bude problém s triglyceridmi, zvýšený krvný tlak, tam môže byť, alebo riziko cukrovky, tak ten veľmi súvisí s obvodom pásu cez pupok a obvod pásu súvisí s obsahom viscerálneho tuku. Takže čím väčší pás okolo pupka, tým väčší viscerálny tuk, a teda jeho hladina, a tým pádom aj ten index ABSI bude zvýšený. Keď sa pozrieme na tieto hodnoty, tak máme tu hodnoty pre mužov aj pre ženy a samozrejme záleží od veku. Takže pokiaľ ste žena a máte napríklad 30 rokov, tak váš index by mal byť 0,077. Pokiaľ ten index je znížený, alebo teda nižšie číslo ako toto, ktoré som menovala, tak to riziko civilizačných ochorení si znižujete. A pokiaľ to číslo bude vyššie ako 0,077, tak to riziko je zvýšené. Ako som spomínala, to je len číslo na báze iných teda výsledkov, ktoré už teda máte zmerané a sami viete, že pokiaľ ten viscerálny tuk bude zvýšený, tak to riziko je vyššie. Obsah telesného tuku sa dá vypočítať. Tu môžete vidieť vlastne vzorec, vďaka ktorému vieme vypočítať toto percento tuku u žien, ale aj u mužov. Avšak vždy dávame prednosť meraniu. Takže pokiaľ budete pracovať s výsledkami, aj v tabulke Harris Benedict, tak odporúčame doplňať tam vždy percento tuku z merania. Čo sa týka teda tabuliek, pozrieme sa na telesný tuk u žien, ako môže vyzerať, aké je percento tuku výborné, aké je vysoké. Všeobecne sa odporúča u žien percento tuku maximálne okolo 28% podkožného tuku. U mužov je tá situácia trošku iná, všeobecne muži majú nižšie percento tuku, takže môžete sa pozrieť, ako to môže vyzerať u mužov, koľko maximálne percent tuku by mali mať. Samozrejme, keď sa pozriete aj na obrázky, tuto vidíme ešte lepšie. Fitness ľudia, alebo teda kulturisti v období súťaže môžu mať až u mužov, je to len 3 až 4% tuku,
U žien to len 10 až 12% tuku, takže naozaj vidíte aj tuto na tých fotografiách, aké percento tuku majú rôzni ľudia a ako to asi vyzerá. Výpočet energetickej potreby, skratke DCI, je súčtom vlastne bazálneho metabolizmu, ktorý je zhruba 2/3 vášho celkového príjmu a súčte energie denných aktivít. Všeobecne odporúčame, keď budete pracovať teda s tabuľkou Harris-Benedict a chcete udržiavať telesnú hmotnosť alebo chudnúť, tak počítajte s čistou telesnou hmotnosťou. To znamená, že beriete to číslo, kde je odporúčanie pre hmotnosť bez tuku. To znamená, že beriete do úvahy DCI netto a pokiaľ chcete naberať telesnú hmotnosť, tak beriete buď do úvahy DCI brutto, teda celkovú telesnú hmotnosť aj s tukom, alebo môžete počítať celkové cieľové telesnej hmotnosti. Takže ešte raz opakujem, pokiaľ chceme udržiavať telesnú hmotnosť alebo chudnúť, berieme do úvahy DCI netto, tabulke Harris-Benedict, a pokiaľ chceme naberať telesnú hmotnosť, tak berieme do úvahy DCI brutto, alebo teda na začiatok tabulky vieme napísať celkovú cieľovú telesnú hmotnosť a na základe tej vypočítať ten kalorický príjem, ktorý teda odporúčate. Tuto vidíme tabuľku výdaja energie, to je taká približná tabuľka energie, koľko vieme spáliť za hodinu danej aktivity. Možno čo si presnejšie sú smart hodinky, aké tie nie sú 100% presné, takže netreba sa úplne spoliehať na to, koľko spálime. Netreba určite dojedať nejaké aktivity, takže často sa stáva to, že keď ľudia začnú behať, povedia si, aha, za hodinu behu som spálila toľko a toľko kalórií, tak teraz si môžem dať nejaké vysokokalorické jedlo, takže naozaj tu si treba dať pozor, lebo veľmi potom títo ľudia majú blízko k tomu. Takže smart hodinky fajn, približne nám to vedia odmerať, ale nič nie je 100%. Tie energetické videá môžete vidieť aj v softveri Feedlinie Velko Edition alebo na kalorických tabulkách.sk. Tam samozrejme okrem teda skladania jedálničku vieme krásne vidieť aj výdaja energie. Takisto by som bola opatrná s tými videami, radšej brať do úvahy to, že tie výdaje sú vyššie v týchto aplikáciách, ako reálne spálime počas tej aktivity. Čo sa týka výpočtu potreby makroživín, tie výpočty si už prebrali aj s Vladimírom. Tuto vidíme taký konzervatívny trojpomer makroživín, teda sacharidy 60%, lipidy 25%, proteíny 15%. Samozrejme, to je všeobecné. Musíme brať do úvahy, o akého človeka ide. Či to je silový športovec, či to je ultramaratónec, alebo či to je bežný človek. Pokiaľ to silový športovec, samozrejme tie bielkoviny idú vyššie, sacharidy pôjdu nižšie. Často tie tuky držíme na úrovni 25%, niekedy odporúčam u žien aj 30%, plus ešte, ak sú nejaké hormonálne problémy, tak radšej dať 30% tuku, trošku zdvihnúť, ale zobrať zo sacharidov, aby tam tá regulácia teda hormónov bola nastavila v poriadku. Čo sa týka bielkovín, ja osobne odporúčam, nejdem podľa odporúčaní VHO, teda nejdem na úroveň 0,8 až 1 gram bielkovín na kilogram telesnej hmotnosti, ale pokiaľ ide o bežného človeka, ktorý aj keď necvičí, odporúčam aspoň 1,2 gramu bielkoviny na kilogram telesnej hmotnosti. Všeobecne ja pracujem skôr s ľuďmi, ktorí sa hýbu a majú nejakú pohybovú aktivitu. Tam by som išla na úroveň 1,5 gramu bielkoviny na kilogram telesnej hmotnosti a vyššie. Čo sa týka tukov, tak pokiaľ je to veľká obezita, tak tam stiahneme tuky na 20% a zvyšok teda dopočítame ostatnými makroživinami. A pokiaľ je to veľmi nízke percento telesného tuku, teda je to človek, ktorý chce pribrať, tak počítame aj s úrovňou 30% telesného tuku, alebo teda, ako som spomínala, u žien, pokiaľ chceme teda regulovať hormóny, alebo teda u väčšiny žien skôr tie tuky odporúča možno vyššie ako 25%, ale zase je to veľmi individuálne, takže samozrejme nájdete si aj vy v tom tú škálu, ktorá vám vyhovuje aj na základe výsledkov a záleží zase, s kým budete pracovať, takže neviem to úplne takto zovšeobecniť, ale od 25 do 30% sa všeobecne držíme. Pokiaľ je to veľká obezita, z toho hľadiska dávame úroveň tuku 20%, pretože zvyšok budú sacharidy a bielkoviny. Tým, že tuky sú
kaloricky objemné, to znamená, že tuky majú dvojnásobok energie než sacharidy a bielkoviny, tak tie tuky budeme minimalizovať, aby sme tých, dá sa povedať, že menej kalorických potravín mali viacej. To znamená, že my potrebujeme pri tom obeznom človeku ten žalúdok naplniť, takže tou bielkovinou, ktorá je malá, ale kalorická, ho nenaplníme. Takže preto dávame iba 20% bielkovín, zvyšok sú sacharidy, objemnejšie, bielkoviny objemnejšie, nasytí sa človek, ľahšie to zvládne, ako človek, ktorý má zase naopak nízke percento tuku, chce naberať telesnú hmotnosť. To znamená, že tam tie tuky musíme zvýšiť, pretože tento človek nezvládne veľké množstvo jedla. Takže radšej nech to je tuková zložka, malé množstvo, ale kaloricky vysoké, aby tie kalórie dosiahol, a sacharidy, bielkoviny budú v menšom množstve, pretože tento človek zväčša bude mať problém s konzumáciou potravín a celkovo s kalorickým príjmom, takže preto sa pozeráme na to z tohto pohľadu. Tuto máme aj ten výpočet a tu je to odporúčanie, ktoré som spomínala. VHO teda odporúča od 0,8 po 1 gram bielkovín na kilogram telesnej hmotnosti. Ja osobne odporúčam skôr trošku vyššie číslo, tým, že pracujem s klientmi alebo s klientkami, ktorí aj cvičia v našom fitku, takže skôr im odporúčam vyššie množstvo bielkovín. A tie bielkoviny neodporúčam aj len z ohľadu toho, že chceme nabrať svalovú hmotu, ale aj z ohľadom toho, že tie bielkoviny sú naozaj stavebnou súčasťou rôznych makromolekúl, rôznych koenzymov, enzymov, hormónov a tak ďalej. Takže sú veľmi podstatné. Aj keď sa pozriete na imunitu, naozaj tie imunoglobulíny a rôzne imunitné bunky sú na báze aj bielkovín. Je dôležité, aby sme ten jedánček nehodnotili len z hľadiska nutričného vyváženia, ale aj energetického trojpomeru, takže v tom jedálničku bude dôležité ten príjem kalórií zohľadniť, ale aj ten energetický trojpomer je veľmi podstatný. Takže je rozdiel, či ten človek jedáva 8000 kJ, ale trojpomer má nastavený tak, že má málo bielkovín, veľa sacharidov, veľa tuku. A je rozdiel, keď má niekto 8000 kJ, ale má dostatok bielkovín, dostatok sacharidov a tuku tak primerane. Tam naozaj tie výsledky u týchto dvoch ľudí budú odlišné. No a dostávame sa k detoxikácii, ktorú sme spomínali v tej prvej prednáške. Tá detoxikácia. My máme orgány, ktoré, keď nám dobre fungujú, tak tá detoxikácia je na dennej báze. To znamená, že denne detoxikujeme, pretože kebyže to nerobíme, tak už tu nesedíme a nie sme tu. To telo musí fungovať naozaj 24 hodín každý deň, týždni. Takže detoxikácia, keď je v poriadku, nepotrebujeme detoxikovať. Žiadne detoxikačné produkty nepotrebujeme príjmať. Ja nie som úplne zásadcom rôznych detoxikačných práškov a tak ďalej. Avšak, čo sa týka detoxikácie, na tomto slajde to bereme s ohľadom na to, že pokiaľ máme niekoho morbidne obézneho alebo naozaj obézneho človeka, tak tú detoxikáciu bereme s tým, že budeme sa snažiť ten jedálček najprv snažiť upraviť tak, že toho človeka postupne nastavíme na ten nový jedálniček. To znamená, že snažíme sa minimalizovať kalorické jedlá, alebo teda vysokokalorické jedlá, nejaké vypražené jedlá, hranolky, vypražené rezne, syry a tak ďalej. Snažíme sa vylúčiť sladené nápoje, lebo tie veľmi ľahko nám doplňa ten kalorický nadbytok. To znamená, že tie sladené nápoje sú také najvážnejším asi problémom pri tom, keď chceme zredukovať hmotnosť a naozaj ten jedálček je rozhádzaný. Takže nazvime to už toto bude taká fáza detoxikácie. To znamená, že vylúčime tieto jedlá, tieto nápoje, budeme ako keby detoxikovať, to znamená, že budeme sa snažiť jesť čistejšie, dá sa povedať, z bežne dostupných potravín, budeme sa snažiť piť ideálne čistú vodu, alebo teda tú vodu, ktorá môže byť nejakým spôsobom ochutená, a snažiť sa naozaj vylúčiť tieto rôzne nápoje, ktoré sú sladené, a nemusia byť cukrom, ale rôznymi sladidlami a obsahujú rôzne látky, ktoré bežne naozaj nepotrebujeme v našom dennom jedálničku. Snažíme sa teda postupne toho človeka
nastaviť na to, aby tú zmenu teda podstúpil. Takže nie je to taká zmena, že ten klient príde k vám a zo dňa na deň zmeníte jedálniček, teda jeden deň jedáva ešte vysokokalorické jedlá, na druhý deň už bude podľa vášho jedálničku sa stravovať. To nebude už úplne dobre fungovať. Odporúčame na 7 až 14 dní naozaj nastaviť túto detoxikačnú fázu, nazvime to tak. Snažiť sa aj minimalizovať nejaké mäsové alebo teda ťažké jedlá. Mäso samozrejme môže byť súčasťou jedálničku, ale naozaj minimalizovať nejaké tie údeniny alebo také tie tučné jedlá, teda tie tučné mäso, nejaké tučné syry a snažiť sa ten jedálniček takto zjednodušiť, odľahčiť a pridať tam teda dostatok obilnín, dostatok zeleniny, aby naozaj ten klient sa postupne nastavoval na to, aby ten jedálniček vyzeral inak. Zatiaľ teda nemusíte to nejak kaloricky riešiť, zatiaľ len takéto zmeny budú stačiť u toho klienta a už prvé kilogramy bude naozaj vidno už na začiatku, aj sa bude inak cítiť. A postupne teda sa budete snažiť nastaviť toho klienta na nejaký jedálniček, na nejaký kalorický príjem, aby naozaj ten kalorický deficit tam bol nastavený tak, ako vy teda zadáte, ako vy vypočítate. Toto odporúčanie 5 až 6 jedál denne je z našej strany vhodné, pretože klienti, ktoré budú mať naozaj tú nadvahu alebo teda tú obezitu vo vyššej miere, tak oni často pojedajú rôzne jedlá pomimo alebo celý deň niečo jedávajú, alebo jedia možno 3-krát za deň, ale naozaj veľké množstvo jedla. Že naozaj to potom dojedajú, pretože to vidíte, že keď ten človek má nadvahu, tak asi nejedol vyváženie, ale musel mať naozaj kalorický nadbytok. Je efektívnejšie a vhodnejšie pre toho človeka nastaviť viac jedál, ale menších, ako keby jedol iba 3 jedlá, ale už tie budú menšie, ako bežne jedával. Takže radšej to z toho aj psychického hľadiska rozdieť na tie takéto menšie jedlá, aby ten človek mal ako keby stále, dá sa povedať, že niečo v žalúdku, alebo bol teda stále aspoň trošku sytý, aby nepociťoval nejaký veľký hlad, pretože potom to aj psychicky bude horšie zvládať. Samozrejme, ten hlad príde určite, pretože ten deficit nastavený bude, ale lepšie odolávajú ľudia tak, keď majú tie jedlá nastavené do viacerých jedál za deň. Samozrejme, pitný režim treba skvalitňovať, takže ako som spomínala, tie sladené nápoje vylúčiť. Často to bývajú aj sladené rôzne kávy alebo kapučína. Hej, tam naozaj sami viete, že keď si dá niekto latečko alebo kapučíno, tam to je úplne iný kalorický príjem, ako keď si dá klasickú kávu, či už s mliekom alebo bez. Takže už toto sú také malé zmeny, ktoré vedia priniesť to ovocie, ktoré chceme. Pitný režim bol dostatočný, samozrejme, odporúčania, ale čo sa týka aj kávy, ako som spomínala, tak všeobecne určite podať klientom odporúčania, v akých časoch odporúčajú tú poslednú kávu popíjať, aké množstvo kávy je vhodné, aké množstvo už veľmi neodporúčate, s ohľadom samozrejme aj na ten spánkový režim, takže pozisťovať, či ten klient alebo klientka dobre spáva, či má pravidelný spánok a či teda sa v noci nebudí, pretože ten spánok veľmi vie ovplyvniť aj tie naše ciele, ktoré chceme teda podstúpiť. No a suplementácia, o tej sme už teda hovorili, tá je veľmi kľúčová a hlavne odporúčať suplementy, ktoré dávajú význam. Za mňa určite sú to omega-3 mastné kyseliny. Nájsť si kvalitný zdroj omega-3 mastných kyselín, pretože nie všetky sú kvalitné. Za tie kvalitnejšie síce trošku priplatí človek, ale naozaj stojí to za to, aby naozaj to neboli nejaké tabletky, ktoré už možno boli x-krát zoxidované a naozaj tam neobsahujú také množstvo tých kyselín, ktoré je potrebné. U viacerých ľudí je to aj magnézium, odporúčať, aký typ magnézia odporúčate, kedy ho príjmať, či je to potrebné alebo koľko. Ďalej teraz dosť do popredia ide kreatín, monohydrát, ten hlavne teda u ľudí, ktorí cvičia, ale aj ktorí necvičia, pretože naozaj im pomáha aj pri tvorbe svalovej hmoty, celkovo zmeny postavy, ale aj pri rôznych kognitívnych funkciách a takisto ponovom je vraj naozaj veľkým benefitom, čo sa týka teda mozgu a teda nervovej sústavy. Takže toto sú také hlavné asi, ktoré by som odporúčala pre klientov. Samozrejme, vitamín D, to sami viete, v jesennom období, v zimnom období určite odporúčať.
aké množstvo, aká forma, prípadne ak má niekto problém s imunitou, ako tú imunitu si vylepšiť. Rôzne metódy, tam môžu byť rôzne faktory, ale samozrejme aj tie suplementy niektoré teda vedia tiež dopomôcť k tomu, aby tá imunita bola priaznivejšia a lepšia. Takže dúfam, že som neopomenula nič, že som vám povedala všetko, čo som teda chcela a čo bolo teda hlavné v rámci teda spracovania stravovacieho plánu a spracovania záverečnej práce. Budú dostupné aj konzultácie naživo na Zoome, takže keď budete mať nejaké otázky, kľudne teda sa prihláste na naše konzultácie alebo nám môžete hocikedy napísať na info@vyživaonline.sk, prípadne zavolať. Telefón číslo máme zverejnené na našej webovej stránke vyživaonline.sk. No a teda držím palce pri spracovaní záverečnej práce a budem sa tešiť možno niekedy osobne alebo online. Ďakujem pekne za pozornosť a prajem ešte pekný deň.